To je vnečíčka. Tak. Ja som vám nevyšlo. Tak to ja neviem. Stačí? Tak ja vás mám učiť. Vierko, ty len pivo piješ? Ja len pivo. Ja už deťom rozdávam, poďte rozdávajte. Ja to vedem, nie tak do rusu. Pekne to povedal. Myšianko to povedal veľmi pekne. Zaštvrtnete ste to lásko. No a teraz by sme mali zaspievať stoliac, ale kto vie? Ja z pohárny? Dobre. Joj, svete mocovi krásne. Všetci, čo vedia spievať. A utekajú ku stolu s tým. A utekajú s tým ku stolu. To je to, Dušanko, že to aj to treba. No, to nemá. Otočte sa ku mne, teta Marta, no nemá. Nie, ja som tak... Áno, ja tak. To ide ku mne. Ja som ten zajačík, hej. Nemám. Nemám ste papať pred obedom. Ja by som to mal prejsť, že to je silno. Kde je terka? Každý pohár do ruky, halo. Nemá. Nemajú ešte Táňa. To nemá. Kameraman nemá, fotograf nemá. Fotografovia nemá, aha, kam ja vstupnú. Kamera Klápka 34, začíname. Stop. Ja už som chcela. Toto, drahý. Na, ty si. Žije nám, ešte raz, nech žije nám, naša Hanka. Včera my sme pozerali na nich a dneska. Nech je to stoliac. A ešte anglicky. No, anglicky toto, jak sa to spieva. No, tak, naraz, Táňa vám pomôže. No, spievajte raz. No, birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, milá maminka, happy birthday to you. Sedíme tu okolo pahreby a zízame do nej ako hrom do buka. Na drevenej lávke Lady Mirka sedí a ten lapaj silnou mi do skripky nakúká. Potom je tu veľký stanok, čo spáva pod stanom. Potom všetci do radu. Gabika a Táňa z Popradu, Mačko a Rastik dvojica, adresa Lunačarského ulica. Na bicykli sa vozí znova a znova Tonička Javorská Horvátová. A ušomraní dospelí by vedľa nás radi sedeli a jedli, keby sme ich my, mladí, nepreviedli. Do nás sme poslali maľovať. Tetu Martu, tetu Terku a tetu Ditku pazuľu pripravovať. A starého Joža bez noža klobásu zadimovať. Tak sme tu všetci. Hanka, Terka, bez uja Ferka, pol dediny, všetci z kretovskej rodiny. Zabudli sme na očika Farďaša, ale nebol tu. Svoju škodu znáša. Ďakujem. To by sme mali pozbierať tie dielo, neke v poriadku, nie?
máte, lebo... Máme aj toto prosím. Aha, súbajte, Peterka má tu zväzda, že ona vždy všetko dúpiam, tak ich dve lyžice, Dýtka, kde si? Ale dobre, to ale to pekne. Viete, Peterka vždysko dúpiam, aj dve liošky má pri teda. Druhý nemá nič, dve lyžice. Aj tu je lyžica. Aj tu je ešte. Dobre, však neviem, čo tam je. A tu je ešte jedna stolička. Aj tu. Ja mám gulášovú kapustnicu. Tak to všetko také. Tam čo vidíš v tom, jak sa strašne tváriš? Čo? Pozri. Pozri ten krik. No je to strašné, nechcel som vám to hovoriť. Keby ste sa videli, ako jete. Ešte Táno, on má šťavu pre seba. Danka nemá. Nejdeš kúsať niterko? Ľudská, ty mafiánka. Len lyžice idem doniesť, bo nikdy nemáš. Tak ste hrali včera? Do pomoci. Na kto bol? Dobrý, ďakujem. A ona bola vynikajúca. Úžasný klamať. Stále, či ty na četvrtej šťavy. Vieš čo? Kapustové alebo vlášne? Mne to chutí. Ale čreva sa ti zlepí. No, a Danke, ale vám sa tiež. Rybarku? Na púce na večer. A to už je proste. Tak fakt, no tak. Pýtaj, že vidíte, my nerobia či jedá. Na taliani čo chystajú? Ale nerobia všetci. Ale sú tuční všetci, čo sa špagetami naprávajú. To práve, že cestoviny. Tak Ľudská ich pořád špagety, jak podívej sa. Áno. A jedna nejaká baba jedla iba špagety so zeleninou a že schudla niekoľko So zeleninou, hej. No lenže k špagetom ja potrebujem aj kus mesa, dobre. Ty vidíš, to je taká nevy sa rozhodnúť, také kombinované, aj to, aj to. Morkadelu, tam ešte povedáš, aké čo je to. Tam je taká paráda. Što tako? To nie, ja som nezabudol, také mám cesty. Dierky do kože, áno. On tak, že by nespadla stane, ale ja si dávam pozor. No hej, ale dierky do kože sa ťažko robia. Človek má len 10 cestov. Na vrtačke. Hej, nožík. To ten môj Mami, čau! Ten malý? Nie to ten. My sme minule, aj tuto je na kamere, sme opiekali s mojím švagrom Tiborom Švarcom slaninu, tak sme elektrickou vrtačkou diery nerobili do kože. Taká bola tvrdá. Do kože. Drž si toto tu zatiaľ. Mami, prosím ťa, tamto postavu. Mami. Také 2x2 cm. A pečiem. A potom dáme do nejakých. Máťu, skôr som ja opekala. Koška zrobí kedy. Ja viem. Ale keď je to Už len teraz nemala chápať. Majko! Zeraj na Boga, bude kapka. Hašte na ňu. na ulicu a volá. Jej dceru vezme dal, jej dceru vezme dal, moja lovicu. Rozmaria, aj lavicu, hej! Anička, lesná Janička by sa vydávala. Rozmaria, aj lavia na bielo rozkvitala.
Naša Hana za Jana lista vydávala. Ale ona nechce. Mamka milá to. Ona zase nechce. Hej! No. Hej, za to nič tu nešlo. Hrebol pravý. Hornom konci bylo. Nie, to už je iná. To je iná melódia. Áno. A Dani ešte? Ešte trošku, pravda, že sa neoptické tá myška neopadne. Poďte tu bližšie, tu sa nebudú hriť. Ráci, prosím ťa, dáš mi jednu spekačku? Čau, čau. Nie, som sklaný. Nie, spekačka. Je. Hejte tu dve. Ale ukáž. Ale je na zvaná? Slaninu daje. Hej. No poď. Len nezabudni, že tu mi musíš kvapkať na tento chleb. Skáďal sa učil s nepriateľmi. Nie v plamení, ale nad plamením. Ale keď nad plamením mám na mysli, tak mám na mysli tak nad plamením. Zastajem, ja si to zrobím. Bundu ti donesem. To všetko to bolo. Opeka chlieb dáš ako toto. Iba, že sa nenarezal. Ten chlebík musíš opekať, čo máš slaninu na ním. Aj mami, prosím ťa. Mamka ti dám chlebík a ty mi ho tak... Nakvapkaj a potom ho napichni. O tu, buď taký A ja to si dáš. Posledná. Pesničku pokapala na No, slovo. dávaj. Všetci poznáte? Moment, tak aj mám, počkaj. Tam na tej stýke bol bývačky. A rozdelíme na časy. Domov. Jedno hlas. Ale ideme dva hlasy, hej. Najprv si ju zaspievame celú, jednu slovu. Potom vás rozdelím na skupiny na tri. A zaspievame trojhlasný kánon. Pokapala na salaši plači. Ale ja som prvý hlas. Každý bude spievať prvý, vieš, len na pokračovanie. Ja viem, ale... Ide o to, že v každej skupine musí byť niekto, kto bude tú melódiu ťahať. Takže ty budeš Saška v prvej skupine. Tak poďme to zaspievať spoločne. 3, 4. Na salaši slanina, Všetci spievať. slanina, povedali na našeho Martina. Ešte? Martin, dva razy Martina. Lenže voľako dosť stačí. Spievate slabo. Keď budeme trojhlasný kánon, tak nebude počuť ten hlas. To znamená, že toto bude prvá skupina. Toto bude to spievať Galika, Saška, Zuzka. Parodaj, Katka. Ale nie taký. Áno. Lojzo, poď spievať cešu. Si v prvej skupine. Nie je to, na poli to nestačí. Ty sa vaši nározumie. Nie som rozospievaný dnes. No. A Hanka. Oto. A už nemáme to. Nie, oni sú prví a my sme prví. Dobre, na poli. Tak kto je? Tak začnite. Začnite. Začíname. Oto, ty si nám odišiel. Tu máš černý jak Oto. Oto No tak, deti, tak skúsime. Čakám na celé roky. Skúsime. Deti. A ja vám dám nástup, hej? Druhému vás. No, Saška, dívaj sa na mňa trochu. Začíname. No, ale musíte naplno všetci spievať. Tak, 3, 4. Pokapala na salaši slanina, slanina,
spievajte. A náš Martin na moderu prisahal, že od veru na slaninu nesiahal. Ujo, to neviem, ako sa to mohlo stať, že teta Marta je tam bokom, tak ja som spevovala, aby som vás zastavila. Ty musíš svoj text spievať. Ale my už nestiahame. Lebo sa my už nerobíme. Ale ide o práve o to, že každý spieva. Ešte raz, my začíname. Slanina, pokapala na salaši slanina, povedali na našeho Martina, povedali na našeho Martina. Keď ja nespievam, tak to spievam. Že od veru na slaninu nesiahal. To už je mimo. Neviem, na môj neviem tam rešku. Ale na ten tak. Dlouho je vidou. Je pani taká chcete? Ale je dohromady vieme málo. Ja tak nás vystiahol, ja to no. Za mořem.